Dobre, pomaly poď. Metre zmizli, neviem prečo. A teraz sú tam, dobre. Špinavá je kamera, ale začo? A hlavne, že metre si svietia, či? No lepšie, keď sú metre. Fú, tam sme ako keby v nejakej stračke. Však? No, či čo sa mi zdá? No, stračka je vode. Tu je úplne nejaká stračka, to treba ešte... Že by to tam bolo? Tu je úplne stračka, ne? Tamto možno, že to je 7 metrov, no presne to tam je zapchaté, ako keby až... Poď, či sa to nevynorí. Čo sa vynorí? Nejde ani ďalej. To je presne 7 metrov, no. Buchni trošku. To tam objavilo pred chvíľou. Čosi. Tam hore, ako keby keď sa dostane druhý. Tam sa čosi objavilo. Tu pracuje s tým bubnom, tu tomu sú... Pozri tam, čo je, pozri. No víc, to je ten zvyšok. Takto sme prešli. Daj naspäť, zase sa to ponorilo. Lebo ja to ovládam len tak, vieš. To je polka rúry zapchatá. A tam je možno, nejaké obrysy tej špirály musíš vidieť. Ja tam zatiaľ nevidím nič. No toto bude treba dať preč. Poď ďalej ešte pozrieť. Čo viem, keď vidím tam hento, tak špirála ma nezaujíma, však polka rúry vláda. Tu nerám sa to počúvaj na to špirály. No ja si dám tiež, to pozri, ne? No poď ďalej. No, poď sa ešte. A čo robím? Čo zase na ramni sa teda. Ty sa nemusíš to podívať, ty máš počúvať mňa. Teraz to kde vyšlo? Za tým. Tuto to je zapchaté proste, tam možno, že tam aj... Križovatka. Tu je ten vstup asi, nie? 8 metrov. Tuto, že? Tam bolo. Poď ďalej. To je už dole. Ono by to teoreticky mala byť až v tej šachte. Teoreticky nie. Počkaj. Poď. Tu ešte šachta, či? Či tá špirála dade sa neobjaví. To tam, ona sa zasekla podľa mňa v tých nečistotách. No, počkaj. Tu nie je. To je ona. Počkaj. Že je to ona. To je dobre. Ona už je ďaleko. To je dobre. Čo? Nie je to špirála? Nie, tam? to je ono, to je to svetlo. Poďťahni trošku. Sebe. Sebe? Sebe. Nie, to je už tá lata tam. No jasné. To špirála bude zaseknutá v tých stračkách. Poďme vám späť asi. 24 metrov. Nie je to? To tak vyzeralo. Nie, to je skôr tá doska. Vyťahujem to tam, či? Ale tam dačo není dobre. Tých 8 metrov. Úplne náhodou, že tá hadica prešla. To vyzerá hlavou zase. Úplne náhodou, že tá hadica prešla.